Ahojte, ahojte. Dneska by sme vám chceli ukázať jedny rukavice, ktoré sme tu ešte na videu nemali. Označenie tých je na KV3. Rukavice posielame zákazníkovi. V podstate o čo ide. Veľmi zaujímavá farba. V prvom rade si myslím. Také grafické logo Alpinstars. Materiál veľmi tenočký, priedušný. Počkajte, skúsim to takto. Taký veľmi príjemný materiál. A rukavice sú v podstate tu zápäsnú gumičku majú iba znútra, takže pre veľmi vysoké pohodlie. Cenovka týchto rukavíc je už trošičku vyššia, tam už sa bavíme niekde okolo 100 € plus.